Prievidskom okrese je len jedna dedina, kde oslavujú ukončenie žatvy. Aj keď tento rok nebola úroda podľa predstav hospodárov, v Diviakoch nad Nitricou si dožinky nenechali ujsť. Pôvod dožiniek je už v predkresťanských dobách, kde sa hospodárska prosperita pripisovala nadprirodzeným silám. Na poliach sa zvykli nechávať posledné klasy zrelého obilia, ktoré mali zabezpečiť bohatstvo roľníckym hospodárstvam v nasledujúcom roku. Posledný snop mal byť ťažký a veľký. Funkcia dožiniek sa však postupne z magickej menila na ďakovnú a oslavnú. V dedinách sa začali obecné dožinky organizovať po prvej svetovej vojne. Po ukončení žatvy, mladbe, bývali dožinkové slávnosti najmä u pána majetku v Majeri a mali ohlas v celej dedine. Vyobliekaní kostci a žnice niesli vyzdobené ručne upletené vence z najkrajších klasov obilia, ozdobené poľnými kvetmi do správcovho, gazdovho, prípadne richtárovho domu na ozdobenom voze so spevom, kde mu ho slávnostne odovzdali a on ich za to pohostil. V Diviakoch nad Nitricou boli kostcami a žnicami členovia domáceho folklórneho súboru Bukovec a gazdami starosta obce a predseda miestneho družstva. My to robíme a už jediný v okrese, neviem, možno 5, 7, 10 rokov, takže je to taká ľudová tradícia. To folklórny súbor spravil dva veľké vence, odozdávajú sa gazdovi, predsedovi družstva, druhý dostávam ja ako starosta obce. A vlastne to je tá vďaka za to, že tá žatva úspešne prebehla. Žatva síce prebehla úspešne, no s tohtoročnou úrodou hospodár spokojný nebol. Na družstevných poliach pestujú z obilia iba jačmeň a pšenicu. Pre veľký výskyt zvery sa v tejto oblasti nič iné pestovať nedá. Na kvalite obilia sa veľkou mierou podiela počasie. Jeden rok môžu byť sýpky plné a druhý rok zas obilie použijú akurát tak na krmenie. Tak ako sme to mali nachystané a pripravené, tak tá úroda sa mala pohybovať priemer okolo 50 metrov z hektára. Žiaľ Bohu, počasie, prívalové dažde a lesná zver podstatne úrodu znížili. Nemáme to ešte úplne celkom vyhodnotené, lebo sme len včera večer skončili, ale predpokladáme, že tá úroda sa bude pohybovať niekde medzi 45-47 metrov. A čo je horšie, že kvalita je preč. Dažde vyplavili lepok, vyplavili dusíky a jednoducho je z toho len krmné obilie. Aj napriek zlej úrode majú dožinky v tejto obci svoje miesto a význam. Ja vnímam ako osoba dožinky ako tradíciu, ktorú by si mali ľudia zachovávať, ale poviem úprimne, že tento rok nemáme čo oslavovať. Pozberali sme to, čo nám zostalo na poli, znehodnotené a jednoducho sa musíme s tým nejako popasovať. V programe vystúpili aj deti z miestneho detského folklórneho súboru Studnička, ktoré si pripravili pásmo piesní a hovoreného slova. Dozvedeli sme sa, aká je cesta obilia od semienka až po voňavý chlebík. Výborne, začína to pekne. Už ste niekedy boli na dožinkoch, lebo to je taká tradícia, ktorá sa nie všade zachováva. Akože by nie, ja som zvyknutá na dožinky, už mám svoje roky a dosť často chodím na dožinky. A mladí to bolo častejšie? Áno, prebiehalo to v každej obci, kde sa zbieralo obilie, všetko, všade to bolo. Všade dožinky sa robili. A vždycky to bolo takéto podobné ako tu? Pekné, pekné, vždy to bolo výborné. Ste za to, aby sa zachovala táto pekná tradícia? Ja som za. To je. Viete čo, aspoň sa ľudia stretnú po tej práci, po všetkom, spoločne si zaspievajú, posedia a tak im čas uteká. Už to, že tradícia zachováva sa stále, takže je to krásne a dobre, keď každý rok to bude. To je, čo je podstatou tých dožinkov podľa vás? Tak podstatou je tradícia, že ľudia sú povďační, že dali do stodôl, čo zasiali, tak teda taká, no, je to už oslava, už také konečná bodka. Aj na tejto akcii sa zastavil predseda Trenčianskeho samosprávneho kraja, ktorý finančne podporuje takmer všetky podujatia v obciach nášho kraja.